plánovaná výstavba a parku v Trenčíne delí na dalších občanov. Do výstupu je politika a peníze. Rokovanie o výstavbe fabriky na výrobu plastov rozpútalo vášne medzi občanmi Lieskovca pri Zvolene. Fabriku, ktorá dedinu delí na dve časti, pravdepodobne v blízkosti obce nepostavia. Poslanci obecného zastupiteľstva na mimoriadnom zasadnutí totiž zmenili svoje rozhodnutie a povedali nie. Kultúrminom v Lieskovci bol včera večer úplne plný, rovnako ako pred týždňom. Obyvatelia prišli opakovane vyjadriť nesúhlas s pripravovanou výstavbou. Takáto prevádzka nemá byť medzi dvomi veľkými aglomeráciami, ako je Lieskovec a Zvolen. Raz máte za somárov, normálne, tak vám poviem. Toto chceme odpinúť, pochopte. Svoju investíciu prišiel do Lieskovca obhajovať aj generálny riaditeľ Castorem Pollux. Ľudia však jeho argumenty nechceli akceptovať. Tak dovolí to predsa len. Môžem? Máme všetky povolenia, ktoré sú potrebné pod územného plánu, čo tam nakošlo byť. Po takmer trojhodinovej diskusii kvôli emócii aj starosta opätovne hlasovať, poslanci jednohlasne zrušili svoje pôvodné rozhodnutie. 1, 2, 3, 4, 5, ako teda vnímate nové stanovisko obce? Konečné slovo bude mať v tomto spore ministerstvo životného prostredia, ktoré budú odsúhlasiť alebo zamietnuť. Ty si plakala? Áno. A prečo si plakala? Prečo si plakala? Čo je? A všimla som si, že keď nahrávaš, tak tam svieti červené svetlo? A nesvieti? Keď robíš video? A nesvieti mi? Nemá svietiť. Ja nenahrávam. Či si všimla, že svieti? Áno, keď je zelen, a dve mi má svietiť. Zádu svieti, teraz ho vidím, ne? Však keď je zelené, fotíš. Keď je červené, tak to by... Hviezdička, kam si mi utekla, krpania?